Dva. Počkaj, stajte si malo jednou dvou, vyprávaj. Au. Dobrá. Au. Do piky. Vodúč, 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 vodúč. Chlapko, musíš tak na okolí? Nemusím, ale chcem sa zaniesť sol. Tu som už nebol až po mesiac. Dobre. Ty kokos, to čo tu išlo? Vetrieska. Takéto kumáče tu nechali. Kokos, čo to tu? Traktor nechal. Pristal na štígel. Dojebe ma. Štígel! Ešte raz, nebo dostaneme. Pomaly, hlavne pomaly. Musím ísť, nebo vychytím spodok a dostanem tu. No, sorry, ty. Dobre, dobre, teraz sme dobre. Musíme sa hen tam dostať. Skúsime to prejsť krížom. Držte sa, držte sa. Toto mi chýbalo, toto mi chýbalo, Newton! Povedz niečo do kamery. Devčence? No, počkaj, práve si mi prikladil. Áno, prepáč. Ja nemám citný pahýlok, vieš? No, tu môžete vystúpiť aj vy, lebo tu není až také zlaté.